Dobrý deň, vítam všetkých fanúšikov môjho blogu, všetkých fanúšikov stránky Nedajme si na slovenský národ, je tu admin Hlinka. Od dnes už nie som iba bloger a admin, ale som aj predseda iniciácie PAP, pochody a petície. Sme iniciatíva, nie sme organizácia, nie sme inštitúcia, nič, sme proste skupina ľudí, ktorí chcú zmeniť radikálne Slovensko. Vlastne našim princípom je vytvárať pochody a petície alebo pridružovať sa k ostatným pochodom a petíciám a zmeniť tento systém na Slovensku. Viac informácií nájdete na www.pap.weblahko.sk. Tam sa môžete k nám aj pridať. Máme tam aj ešte nie vlastné pochody a petície, ale je tam petícia napríklad za ochranu rodiny, ktorú robíme pre Aliancie za rodinu, hej. Je to vlastne, oni chcú, aby tradičná rodina bola tradičnou rodinou, muž a žena, aby sa nemohli homosexuálom dávať deti, aby sa tu nemohli homosexuáli sobašiť, ale je to aj proti povinnej sexuálnej výchove na Slovensku, kdeže chcú prebať sexuálnu výchovu z Nemecka a v Nemecku púšťajú už 7-ročným deťom na sexuálnej výchove porno. Čo z tých detí vyrastú? Buď to budú homosexuáli, vyhne náš rod, lebo ako si urobia to dieťa, alebo devianti, ktorí budú znásilňovať po uliciach ostatných. Ja si myslím, že to je chore. Potom sú tam dvoje pochody, pochod za Kristínu Koruntovú, ktorá dala status na Facebook a teraz je to trestne stíhaná, a je tam ešte je to pochod za tradičnú rodinu. O tomto pochode sa dozviete viac buď na našej stránke alebo na stránke rodobrana.wordpress.com. Ak chcete niečo zmeniť, pridajte sa k nám, nič vás tu nebude stáť. Sme iniciatíva, neplatí sa žiadny členský poplatok. Proste netreba váhať, treba zakročiť, lebo už možno bude neskoro, už včera bolo neskoro. Tak treba začať od dnes. Ja vám prajem príjemný deň a na stráž.